Ja tu počkám, to ti hovorím. To si počkám, chlapci, toto je môj frak. Toto je môj frak, a už ho vidím. No jasne, že to prežil. Áno! Áno! Počúvaj ma, koľko som mu zobral, povedz mi. Kde som auto? Včera nedele byla. Včera byl krásný den. Moje auto je... Proste by to zobralo 40%. Ako choď do piče. Drop it. Nemôže byť v tom gase, môže? Môže byť niekde ide za mnou? Už je tu niekde. Počujem auto. To sa nedá, vieš teraz, pozri sa. Čo tu prežívam. Infarkty. Romana! Ale dík si, šéf. To je brokolica potom. Ty kokos, dobré. No ale aj tak. Pán skurvený Lukášovský Lukáš. Niekto má obrovský trojuholník. Ty kokos, Zasela skon. Tak som asi dojebal. Na 2, so Šulcom. Jebol som do tej studne skurvenej v strede. Ach, som tam, paráda. Počúvaj, ešte raz. To ti hovorím, ešte raz a skončili sme spolu, všetci. Kam mám ísť, do ktorého smeru? Tak tam asi nie, no. Dobre. Kde tu je Jamka, chat? Tam asi nie, Res, tam asi nie. Drž píču. Neviem kam mám ísť, chápeš? Veď ona je hneď tu dole, hneď pred po tebou, tam. No jasné. Čo som spravil? Čo som kurva spravil? Ty koko, tak toto som dojebal asi. Kam mám ísť? Podobno alebo nado mnou? To nie je dobre. Ale do piče skurvenej! Nemal som nič! Chápeš? Nemal som nič. Rest, akože ty môžeš mať obyčajnú guličku. Drž piču, drž piču. Vidíš, že ti to facha. Teraz... Big Res. Ďakujem. Fakt? No dobre, ja som vyčerpala všetky možnosti. Ja už som to dala, ty. Res. Drž piču, retardovaný kokot. Lebo tu nemaj najebem ty raz. Nervy. Dobre. Chlapci, videli ste to, čo som spravil? To čo bolo? Počúvaj ma, že budem mi takú pri...
nechce pojebať. Dobre. Ho! Uuu! Žolík, poď, ukáž sa. Ja som piči. To máš, Žolando má loptu a To nič. vážne toto? Rez, Je tam s loptou. To je najťažšie s loptou. Hej, by som ti to dal na 3. Rez, ukáž nám pred košku, či tam nie je zaschnutá smotana. Viktor, ty si fakt hnusný retardovaný kokot. Čo ti jebe? Nie, Viktor proste. To takého človeka nemá nikto v čete, ti hovorím. Fuj ty, som žid, bro. Veď a poď. Kokos. Kde som ostala? Je to na nervy. Žolo už to dal? Hej. No, ešte mám zaskocku. Ja mám ozubené koleso ozubené. Celá skonská kurva pojebaná. Jebol som dole. Asi. Nie, stoj. Prosím. Náhoda. Chlapci, comeback. Prosím, uhni! Žolický retardovaný kokot. Pozri sa, kde som ja, ty Prečo po kokot. mne kričíš, keď ja po tebe nekričím? Čo je, Lukáš? Drž piču. Za kocečku. Pozri sa. Takto sa to robí, hej, keby si chcel vedieť. Na 9 pohodička. Je akoby... Ale už som druhý, chlapci, to Hej, nič. máme rovnaké... Peťa, to nie je, že čím viac bodov, tým lepšie. Jaráš, to je ten. What? Ideš jak pila, čo z toho kurva, keď prehnám? Idem za sebou na mid, počkaj, flashnem to tak na piču, hej. A ja to jebem. Ja sa vystanem. Čo dostanem za hlavy, ty kokot. To si dal jedného, dvomi, či jedným do piče. On by... Čo bol niekto nám ide? Sú na B? Nie, už plantuje. Myslím auto? Včera neděle byla. Včera byl krásný den. Moje auto je... Proste by to dobralo 40%. Ako choď do piče. Helix! Prosím! Prosím! Halo? Takže prehra? Tá hra chce, aby som bol skurvený silver vyjebaný? Mal by som ísť nájsť viac. Idem nájsť do toho mesta skurveného. Dúfam, že sa nerozbiem o kameň alebo niečo. Ale ja som vodič vlastne jak blázon, takže to by nemalo byť problém. Čo? Čo? Jak? Čo je? Veď on tam bol? Skurvený pojebaný cheater pojebaný. Kde sa tu dá report? Videli ste ho tam v tom aute skurvenom pojebanom? Videli ste ho tam? Do piče? To čo bolo? Ja ho reportnem. Let it go, make my body go. Make our bodies higher and higher.